kamarádi, ahojte! Čaute, zdravíme. Čaute, práve sme vyšli z Novej Bane. Sme dnes ráno zavítali asi okolo 8:30, 9:00, 10:00, neviem, asi tak. Išli sme samozrejme rovno do krčmy, tá krčma sa volá Na Pasci. Na Pasci. Trošku sme sa obávali, či neskončíme v Pasci. No, ale neskončili sme, ale pýtali sme sa na ten názov, že prečo sa tá krčma volá Na Pasci. Aj nám to vysvetlili, to sa dozviete vo videu. Je to veľmi zaujímavá história, prečo tá krčma sa volá Na Pasci. A ďalej sme sa miestnych spýtali, aké tam majú teda zaujímavosti, veď preto sme tam prišli. Tak, dozvedeli sme sa, že sú tam pekné veci, ako napríklad Novobanský tajh. Je to vlastne vodná nádrž nad Novou Baňou. Veľmi pekné miesto. Potom sme navštívili Sedlovú skalu. To je výhliadka nad osadami, ktoré sú nad Novou Baňou. A potom sme ešte išli pozrieť Starohutňanský vodopád. Ten je fakt, že nádherný. Vôbec celý deň bol perfektný. Akurát sme nestihli, to nám ešte odporúčili tú výhliadku, nie? Tú rozhľadňu. Áno. Čo sme teda nestihli, bohužiaľ, ale určite vieme, že sa tam musíme vrátiť ešte na Novú Baňu. Proste Nová Baňa nie je na jeden deň, je krásna a to uvidíte v tomto videu. Sme v Novej Bani, v krčme, ktorá sa volá... Pri Pasci? Pasca. Skončili sme v Pasci. Skončili sme v Pasci, sedíme tu s miestnymi, neželali si, aby boli na zázname, tak ich samozrejme to rešpektujeme, tak ich nedáme. Ale rozprávajú sa s nami. A spýtali sme sa ich, kam by sme sa mohli v okolí Novej Bani dostať na nejaké pekné miesto. Takže dostali sme odporúčania. Ísť si pozrieť vodopád, aký? Starohutňanský vodopád. Sedlovú skalu. Rozhľadňu Haj, ale to asi nestihneme. A tajh. To je Novobaňanský tajh. Novobaňanský tajh. Na Pasci v Novej Bani. Vladko je tu. Ja už som tu. Áno. Tak, a teraz ja som položil otázku, prečo sa volá táto krčma Na Pasci a dostal som na ňu odpoveď. Takže táto ulica takto. Táto ulica sa volá Miroslava Rastislava Štefánika a počas vojny tu zatýkali rekrútov a rovno ich brali do koncentračných táborov a tak ďalej a tak ďalej. Aha, čiže to znamená, že na tejto ulici, ak prichádzali mladí chalani, tak tu ich rovno odchytávali A brali ich. Okay. Čiže kvôli tomuto sa táto krčma... Krčma bola Na Pasci. Na Pasci, čiže krčma Na Pasci, po tejto ulici Ivana Rastislava Štefánika chodili mladí regrúti, ktorých odtiaľto brali rovno na vojnu. A to bola prvá svetová vojna, alebo druhá? To bolo počas obidvoch svetových vojen, ale viac menej to bolo počas druhej svetovej vojny. Jasné, rozumiem. Tak ďakujeme pánovi Dušanovi. Takže všetko, čo sa tu človek dozvie. No krčma je parádna. Taká echt gold. Super, ešte aj toto majú plátno. A hrá Šala, moja rodná Šala. Prehráva 3-0. Ty si chcel niečo... Ja sa chcel opýtať, jak sa žije v Novej Bani? Ako sa žije v Novej Bani? Dobre, super. Mne sa žije dobre. Super. Aj ste sa tu narodili všetci, alebo? Áno. Ja som sa narodil na Chotári. To sú samé osady okolo, že? To sa lazí, to tam bolo pár domov. Štále sme sa dozvedeli, že to sú štále. Nie, to je Chotár, Bojší. Na tej Sedlovej skale ja som, lebo tá ide až dole do Bani. Áno. Keď po nej zídeš, po tej skale, ja som už pár razy zliezol. Až po tej. No. Zídeš troška dole nižšie a tam je taký stôl, sa to hovorí. Aha. A stále z toho stola sa išlo dole, až do tajchu si zišiel. No dobre. A to tej som bol mladý, teraz už to nedám. Ďakujeme za rozhovor. Za cenné informácie. Áno. A takže to naše známe heslo. S krčmi na vrchol. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. Krása. Není to len tak v krčme vysedávať. Takže áno, naše krčmy nie sú o pití. Nie sú len o pití. A už vidím vodopád. A ja už ho vidím. Vodopád v diaľke. Pomalený záber.
Tak sa teda lúčime so starohudským vodopádom, ktorý nájdete v Novej Bani, v mestskej časti Stará Huta. Mnohí ho považujú za jeden z najkrajších vodopádov v sopečných pohoriach stredného Slovenska. Chotár 698 metrov nad morom. Prišli sme sem autom. To je super. Tu sa dá zaparkovať, parkovisko a po tejto ceste ideme kam, Vladko? Ideme na Sedlovú skalu, kde majú byť úžasné výhľady. Tak ideme tam. Nachádzame sa nad Novou Baňou, konkrétne na mieste Sedlová skala a na toto nádherné miesto sme dostali tip v krčme. Kde inde, keď nie v krčme? Tu môžete aj niečo dobré opiecť, špekačky, slaninku na takomto krásnom výhľade. Dali by sme si čo, Vladík? Dali by sme si, len sme si nezbalili. Novobanský tajh vznikol už v 18. storočí ako umelá vodná nádrž, ktorá slúžila na zásobovanie banských zariadení vodou. Dnes tu namiesto hluku baní počuť už len vietor, vodu a ľudí, ktorí sem prichádzajú oddychnúť si od ruchu uponáhľaného sveta. Veríme, že sa vám dnešný výlet páči a že bol pre vás inšpiráciou, ktorá vás možno pritiahne do Novej Bane a jej krásneho okolia. Pozdravujú vás chalani S krčmi na vrchol!